Mám tu nový vysokotlakový čistič od firmy Parkside, ktorú si môžete zakúpiť v známom obchodnom reťazci. Ja som sa rozhodol pre to, čo ma zaujal, hlavne kvôli svojim parametrom, prednostiam. Po tom, čo som mal v podobnej triede od konkurenčného výrobcu Carcare v podobnej cenovej kategórii, chcel som vyskúšať tento, tak som vám ho chcel takto predstaviť. Takže teraz mám vapku pripravenú na použitie, je kompletne poskladaná. Troška som mal problém akurát zasunúť tieto držiačiky. Bol problém zavrieť nádržku a kvôli tvrdosti hadice bol problém ju naviť na bubon, keďže bola zrolovaná a zatočená. Dobre, môžeme ju vyskúšať. Môj celkový dojem z tohto vysokotlakového čističa je celkom pozitívny. Myslím, že je hodný vašich peňazí. Primerane k cene má dosť funkcií, ktoré iní výrobcovia neponúkajú, príslušenstva, ako napríklad táto Vario tryska, ktorou sa dá kombinovať tlak, kefa, rúčka, nádobka s šampónom, navíjací bubon. Myslím, že na domáce použitie je úplne ideálny pomocník.